Ak dovolíte, tak ja vám pustím jeden materiál, že ako tie útoky proti Slovensku vyzerajú. Vážené dámy, vážení páni, tu vidíte aspoň časť toho, čo je na internete niektorých maďarských politických subjektov. Tu skutočne nie je to miesto, že my sme tí štváči. Určite nie. Že je skutočný cieľ maďarskej politiky. Že je to tá politická autonómia. Skutočne nás prejde úplne smiech, keď tu maďarskú armádu skutočne budeme mať. Maďarská armáda veľmi pilne skutočne nacvičuje násilný prechod veľkých vodných tokov. Tu na južnom Slovensku sa nám pohybujú desiatky, ba stovky príslušníkov vojenskej rozviedky maďarskej armády. Nikto sa na tým ani nepozastaví. Podľa všetkého je to normálne. Ja nechodím po Maďarsku, nechodím po Budapešti. Keby som tam išiel, určite by som bol zastrelený do vody tými tzv. Nerumnovými silami maďarskými.